Bohužiaľ, u mňa je to rodinná tradícia, rodinná predispozícia, že mám ústup ďasien. Môj otec mal tiež veľmi skoro zubnú protézu a stalo sa, že mi pri basketbale po údere vypadol zub a žiaľ kvôli ústupu ďasien som prišiel o dosť veľa zubov. Solt mi pred 28 rokmi urobil horný mostík, ktorý fungoval dokonale celých 28 rokov, lenže zub času žiaľ zničil aj ten. A tak som prišiel za ním, aby som zistil, aké by mohlo byť riešenie. Navrhol implantáciu. Keď sme sa rozhodli, že to bude implantácia, prišiel som na operáciu a okamžite mi zaviedli 4 implantáty, ako aj dočasnú zubnú náhradu, ktorá fungovala úplne perfektne. Človek má v sebe vždy taký malý strach, keďže o implantátoch počuje všeličo. Mne to úplne vyhovovalo, nemal som žiadnu bolesť ani počas operácie, ani po nej. Lieky, ktoré som dostal pre prípad bolesti, mám stále všetky. Nemusel som si ani jeden vziať. A je to úžasný pocit, že mám zub a prakticky môžem všetko jesť pohodlne a bez problémov.